Pravda alebo odvaha? Odvaha. Ideme do Tatier. Všetky len najkrajší výhľad na Kryváň. Tak sa ukáž, morský vlk. Čo, nevládzeš? Neviem, asi sa budeme musieť vymeniť. A to nechceme, nie? Žiadne prudké pohyby. Nejako s Marekom Zabárským. Myslíš, že keby som ťa teraz hodil do vody, že to niekto zistí? Poďme na breh. Dobre, porozprávame sa. Pravda alebo odvaha?